Dobrý deň, moje meno je Seďo a vy počúvate reláciu Ping Pong na Rádiu Tlis. Dnes nás čaká projekt Rádia Tlis s názvom Na koncert v Papučiach, o ktorom sa budem rozprávať priamo s jeho autorom Baranom, ktorý je zároveň aj náš kolega moderátor. Na začiatok si však vypočujeme krátku ochutnávku z toho, čo nás dnes čaká. Nech sa vám páči. Počúvate Počúvate Ping Pong na Rádiu Tlis a ja v štúdiu vítam Barana. Baran, čau. Čau. Okrem toho, že si teda náš kolega, podpísaný pod projektom Na koncert v Papučiach, porozprávaj nám niečo o tejto nahrávke, ktorú sme teda práve počuli. Ona je súčasťou tvojho projektu. Áno, počuli ste taký malý výsek zo záznamu, keď sme robili živý prenos koncertu Katky Korček vo Flamebare a vlastne v tom spočíva celý projekt, čiže chcel som ponúknuť ľuďom nejaké možnosť vypočuť si živé koncerty z klubov, ktorých je v Bratislave hojne, a pri týchto klubových koncertoch vždy býva veľmi zaujímavá atmosféra a takýto záznam podľa mňa má takú odlišnú energiu od tej štúdiovej nahrávky, aj keď samozrejme boríme sa neustále s tým, aby kvalita zvuku stúpala, pretože v tom neštudiovom priestore je náročné dosiahnuť úplne top kvalitu bez ruchov a podobných záležitostí. A ako vznikla vlastne myšlienka na takýto projekt? Pokiaľ viem, tak Tlis mal už vo štvrtok niečo podobné. No, prvotná idea vznikla asi z toho, že som si povedal, že prečo sa obmedzovať pri vysielaní len na vysielanie priamo z nášho štúdia na Intraku, a mohli by sme vysielať aj z ľubovoľných iných priestorov. Áno, naša štvrtková redakcia pravidelne zvykne vysielať z A4, čo je kultúrne centrum v Bratislave. A ja som nechcel ísť, oni vysielajú väčšinou nejakú elektrohudbu, ja som chcel priniesť skôr nejaký iný druh hudby a preto som hľadal nejaký priestor, kde sa dostávajú na pódium živé kapely. Dobre, a predtým, ako si pustíme ďalšiu nahrávku v rámci tvojho projektu, mohol by si nám ju v skratke opísať? Teraz si pustíme zase malú ukážku z koncertu OBD, kde hostoval aj herec Robo Rod. Prvú pieseň spieva Robo Rod, je to od Rolling Stones Dead Flowers, a potom je tam pieseň Komáre od OBD s takým zaujímavým solom. Dobre, takže záznam z koncertu OBD od nás pre vás. Radio Tlis. Well, and when you're sitting there in your silk upholstered chair, talking to some rich folks that you know, well, I hope you won't see me in my ragged company. You know I could never be alone. Take me down, little Susie wants to take me down. I know you think you're the queen of the underground. You can send me death
'cause every morning send me dead flowers by the mail. Send me dead flowers to my wedding. Oh, and I won't forget to put roses on your grave. Lete bosý proti noci, noc je čudný strach. Majú strašne dlhé nosy a na krídlach pravá. Sú to komáre, nikdy nemá rád, majú poháre plné krvi. V noci prišli k nám, v noci prišli k nám, mám strach, nechcem byť prvý. Toto bol záznam z koncertu OBD v rámci projektu Na koncert v Papučiach, o ktorom sa tu dneska bavím s Baranom. Baranko, mňa by zaujímalo, teda keď už si rozbehol ten projekt, už máš za sebou niekoľko koncertov v rámci tohto projektu. Mohol by si zhruba povedať, koho každého už si tam mal, ako to prebiehalo? Tak ešte predtým, než začal tento projekt, tak bol taký skúšobný stream, kde vlastne ten Flamebar mal svoje narodeniny a krstil tam album Peter Bážik, víťaz X Faktoru. Takže to bol taký prvý pokusný stream. No a potom, keď sme videli, že všetko ide dobre, tak sme sa s majiteľom bavili o tom, čo by sme vysielali ďalej. Padla voľba na tú Katku Korček. To bol fantastický koncert so skvelou atmosférou. Je k dispozícii aj záznam z neho. No a ďalej sme sa dostali k tomu OBD s Robom Rotom. Medzi tým tam bola ešte taká jedna pomerne neznáma zatiaľ kapelka, ktorá hrá veľmi zaujímavý štýl, takzvaný kanálový rap rock, čiže oni to tak mixujú, že vlastne hrajú akoby klasický rock, čiže gitara, basa, bicie a do toho chalan rapuje také prazvláštne, veľmi vtipné texty. A potom posledný koncert, ktorý som vysielal vlastne teraz vo štvrtok, prečo som aj došiel neskôr na Radio Rally, tak bol Robo Mikla, ktorého poznáme všetci zo Superstar. A Robo má takú zaujímavú minulosť za sebou a mňa to celkom pritiahlo, ten jeho príbeh, že na jednej strane preslávil sa, na druhej strane veľa ľudí nevedelo nič o tom, ako on v skutočnosti žije. On potom odišiel do Ameriky, aby sa trošku ukludnil a teraz vlastne prichádza s takou pomerne úprimnou výpoveďou o tom, čo prežil, aké sú jeho nové životné postoje a odkazy. A aké ohlasy zatiaľ boli na tento tvoj projekt u ľudí? Máš nejaký feedback? Ohlasy sú zatiaľ veľmi pozitívne. Aj ľudia, ktorí počúvajú, sa im to veľmi páči, že hlavne teda napríklad Katka Korček, keď hrála, tak to bol koncert, ktorý bol síce vypredaný, ale napriek tomu vonku bola treskúca zima, takže ľudia mohli si to vypočuť z domu a nemuseli vyťahovať nohy z tepla, mohli ostať v tých teplých papučiach. To je vlastne celá tá myšlienka. Dobre, a čo nás teda čaká ďalej v rámci hudby? Čo si nám sem ešte doniesol? No, tak mám tu ešte malý zostrih z toho koncertu Roba Miklu. Budúci týždeň chystáme koncert Maoka, čo je veľmi zaujímavý gitarista, ktorý hráva taký, ani neviem ako to nazvať, je to taká kozmická hudba. A potom črta sa mi ďalšia spolupráca s jedným kultúrnym zariadením Petržalke. Uvidíme, ako sa to teda podarí všetko zrealizovať. Dobre, a teda ešte kde bude ten koncert teda? Koncert bude znova vo Flamebare, pretože tam už to máme overené, pomaly to začína fungovať ako hodinky bez akýchkoľvek zádrhelov a po technickej aj po ľudskej stránke už vieme čo a ako, takže tam je to veľmi super.
Dobre, tak my sa posúvame k ďalšej časti relácie a máme tu pre vás pripravený ďalší super nárez. Som svetlo, tma i šera. Som možnosť sa boriť s vierou. Ja som farby, dno i priestor, búrka v nás i tiché miesto. Som, čo každý v sebe hľadá, som, čo bolí, seba zvoda. Som vrchol hory, nížin lúka, tvrdá pesť, úder i láskavá ruka. Som to, čo nutká ma ráno vstať, človek, čo túži milovať. Na Crown Heaven Store. No a teraz viete vy. Ionia pre vás hrá blázon, pianista, bolesťou pekla, láskou Krista. Čierno-biele slzy rodí, v ňom to sme my, i aj oni na nám. Toto bol Robo Mikla na Rádiu Tlis. My vás zdravíme z Radio Rally z Českých Budějovíc a práve tu riešime rozhovor s Baranom, autorom projektu Na koncert v Papučiach. Mňa by zajímala takáto vec, možno je to klišé, ale povedz nám nejaké pikošky, alebo nejaké zaujímavé veci, ktoré teda sa udiali v rámci tých projektov, koncertov, či už priamo na koncerte alebo mimo. Tak vždy sa tam deje niečo veľmi zaujímavé. Napríklad teraz s Robom mňa tak upútalo, keď vlastne ten koncert bol rozdelený na také dve kolečka a cez tú prestávku ja som došiel za ním do šatne a tam vlastne on hral pre dcerku gitaristky z jeho kapely nejaké detské pesničky na gitare, tak to mi prišlo veľmi také milé od neho. Alebo potom zase s tou rapovou kapelou to bolo veľmi fajn, že mali také často akoby zvraty a dokonca vítali hosti, ktorí prichádzali počas koncertu do podniku. Takže to máte také voľnejšie, hej? Nie je to nejaký striktný časový program, proste hudobníci sa tam bavia a idú si svoj flow. Áno, presne práve o tom išlo, aby vlastne hudobníci sa uvoľnili a ľudia mohli zažiť aj tie momenty, kedy sa začína jamovať, kedy ten program nie je úplne do bodky naliňajkovaný a pripravený, ale kedy sa to uvoľňuje, kedy sú tie zážitky vlastne jedinečné. Dobre, Baran, toto je ten moment, keď máš príležitosť pozdraviť ľudí, poslucháčov a namotať ich na ten svoj projekt. Tak ja pozdravujem všetkých, ktorí nás počúvajú. Ja myslím, že mali by ste si kliknúť na náš fanpage facebook.com/tlispapuče. Tam sa dozviete viac o našich pripravených akciách a aj nájdete záznamy z tých minulých koncertov. No a taktiež chcel by som pozdraviť Flame Music Bar a všetky kapely, ktoré s nami zatiaľ spolupracovali a ktoré s nami budú spolupracovať. Ja myslím, že všetci sa budeme ešte skvelo baviť na tomto projekte. Dobre, ďakujem ti, Baran, za rozhovor a toľko z našej strany od nás pre vás. Tlisoniu. Čaute.